majster slova, krajský riaditeľ policajného zboru a okrem iného, pozor, aj pilot, milkrát. Tásto Piško, plukovník Ivan Špánik. Špánik? To mi nič nehovorí. A takto som dúfal. Skôr ako ti ponúknem kávu, a rovnako to platí aj pro ostatných, verím, že už jej máte dostatok. Dostal som ponuku ísť k Lechanovi do talk show. Vieš, ja som Ivan, nie je to ten použitý biely obušok z národnej triedy? To si pamätám, čo som zahrešil. Prosím. Ono povie, že chce zväčšiť poprsia, tak ale nos máte veľký prúser. Tak teraz si dobre rozmyslíš, že čo povieš. ich idol. Že aký ste pekný. Ale som ty kokos, čo ja idem na toto povedať? Ja tiež som mal jedného pacienta, ktorý chcel do penisu také dničky. No, takže poďme ďalej. No je to predovšetkým skvelý tanečník. Motherfucker, bullshit. A dole bol, prosím ťa, pekne titulok Márnosť šediva. Ivan, zober si to radšej a tie faruje. Môže byť skoro. Mladý človek, tu máte veľa svalov plíč. Mala tu na tejto pubické oblasti vytetované, račte vstúpiť. Toto určite spísala Vlasta, lebo sa to nedá prečítať. Že? Prvé. No, takže nič.